odmietam to, že citujem zákony farizejský, nesystémový, neodborný, populistický. To sú nezmysly, ktoré smeráci vždy používajú, keď je navrhnuté niečo, čo je úplne v poriadku a dokonca samotný ich minister s tým nemá problém a oni to jednoducho to nechcú schváliť preto, lebo to podal niekto z opozície. Odmietam samozrejme aj tú pripomienku, že mali ste to schváliť vy, keď ste boli vo vláde, lebo keby toto platilo, tak to vlastne by nová vláda už nemusela schvaľovať vôbec nič. Teraz na každý opozičný návrh, ktorý by prišiel, tak by bolo možné povedať, mali ste to schváliť, keď ste boli vo vláde. A keby sme takýmto spôsobom postupovali, tak by sa legislatíva vôbec nevyvíjala. Chcem zdôrazniť, že tak kolega Baška, ako aj kolega Kašický a ďalší predchodcovia, ktorí tam boli z SDKU a tak ďalej, dokázali výjsť vo vojenskom spravodajstve s rovnakým objemom peňazí, zhruba plus minus, akým sme dokázali výjsť my. A to, čo sa udialo v roku 2012 a v roku 2013, že sa rozpočet navýšilo 55, respektíve 67%, to nemá obdoby. To si nedovolili ani jeden z tých smeratkých predchodcov. Takisto odmietam argument, že Slovenská informačná služba má nejaký iný charakter kvôli tomu, že je samostatnou rozpočtovou kapitolou. To s tým nejak nesúvisí. Jednoducho sú to charakterovo dve podobné služby a pokiaľ jedna, táto tajná služba je schopná zverejniť aspoň základný model tých svojich výdavkov, tak to má schopnosť urobiť aj vojenské spravodajstvo a to, že dnes neexistuje metodický pokyn ministerstva financií, aby to bolo vedené ako na kapitálové bežné výdavky, no tak sa jednoducho takýto pokyn vydá. Alebo sa v druhom čítaní, v prípade, že to podporíte, dohodne, akým spôsobom to vojenské spravodajstvo bude zverejňovať. To je len technikália. Vy ste povedali, a pán kolega Duchom povedal, že dneska aj, alebo v súčasnosti ministerstvo obrany zverejňuje to číslo, alebo tú určitú časť toho rozpočtu vojenského spravodajstva. Áno, je to pravda, ale je v tom chaos, lebo samotné ministerstvo obrany na otázku novinárom, ktorí sa pýtali na rozpočet vojenského spravodajstva a na jeho údajné navýšenie, odpovedalo, že rozpočet sa nezverejňuje, lebo je utajený. A ten novinár, ktorý to písal, tak to vyštráchal, že na stránke ministerstva obrany je to už niekoľko rokov zverejnené. Je to zverejnené za tento rok, za minulý rok, za tie roky, keď som bol ja ministrom, za tie predchádzajúce roky. To znamená, že v súčasnom vedení ministerstva obrany ľava ruka nevie, čo robí práva. A práve kvôli týmto nezrovnalostiam my sme navrhli tento zákon, aby to bolo absolútne každému jasné. Na záver by som chcel povedať, že oceňujem ten záver toho vystúpenia kolegu pána Duchoňa, ktorý vlastne na konci tiež povedal, že nemá problém so zverejňovaním rozpočtu vojenského spravodajstva v takom modele, v akom ho zverejňuje Slovenská informačná služba. Som veľmi rád, že aj jeho sme dostali počas tejto krátkej rozpravy na našu stranu a teda pevne verím, že tento návrh podporia aj kolegovia zo Smeru. Ďakujem pekne.